Góly začali padať až v druhej 20 minútovke. 22. minúta Martin Bartek 1-0 po perfektnej prihrávke od Surového. Potom sme čakali ďalších 22 minút na ďalší zásah. 44. minúta a pozrieme sa o chvíľku na krásne solo Libora Hudáčka, ktorý možno aj troška so šťastím prekonal českého gólmana. Viedli sme 2-0. Mužom zápasu bol kto podľa teba okrem Janusa, pretože ten urobil to, čo mal, ale predsa len góly boli dôležitejšie? Je veľmi ťažko určiť jedného hráča z pola, ktorý bol kvalitný. Každý jeden hráč si zasval dneska svoje miesto od prvého útočníka až po posledného, ktorí nastúpili. No a ešte gól do prázdnej bránky, ktorý padol 24 sekúnd pred koncom a zaznamenal ho Tomáš Surový. Asi aj publikum to potrebovalo, Česi odvolali brankára, aby tá atmosféra vygradovala, aby sme to tam ešte raz šupli. A dokonca to publikum si vypýtalo aj odvolanie brankára. Tu okolo nás vykrikovali už trošku to tušili, nemali taký kľud potrebný, aj mali trošku chaos pri náhrade brankára ďalším hráčom. Hráči sa núkali na strieľačky, ktorí tam mali ísť. Jednoducho tá najsilnejšia, najúdernejšia formácia bola zrovna na ľade, to znamená, musela si oddychnúť a nakoniec to aj tak dopadlo. Vie si predstaviť, čo teraz prežíva Vladimír Vujtek, pretože určite mu padol kameň zo srdca. Konečne sme vyhrali aj vyšším rozdielom, navyše nad Čechmi. Ešte nás čakajú 2 prípravné zápasy, ale stále je to lepšie a lepšie a to je zrejme tá pravá turnajová forma. A tak tréner Vujtek je nad vecou. Poznáme jeho výrazy aj po víťaznom, aj po prehranom.